Dobrý večer, Fashion TV diváci. Jsme tady v klubu Radost FX, tak pojďme dovnitř se podívat, jak to vypadá. Tady jsme v kavárně FX Cafe. Tady se vaří do 4 ráno. Tady jsme v lounge a přesně jak to slovo znamená, tady se může člověk prostě uvolnit, v pohodě, dát si koktejl nebo něco k jídlu. Vlastně tady pomáhala malovat stěny. A teď půjdeme do galerie. Tady jsme v galerii, tady volá, kdy byla galeria, tady jsme měli obrazy, tady se dá bavit. Tady tu zajímavou lampu se přinesli kufru z Pittsburghu. Přicházíme dole do klubu v Radost FX a jestli to tady vypadá známe pro vás, tak to je asi proto, že tady natáčela videoklip Rihanna Please Don't Stop the Music. Tak pojďme dole se podívat. Som zvedavá, plná očakávaní a asi aj pripravená. To je vážne sexy otázik, ako poblázniť ťa mám. Do tých si dnes odvážny, keď pohľadíš ma tam. Ja som nikdy nechcela byť speváčka, ale keď som mala 18 rokov, prišiel taký zvláštny zvrat. Keďže som bola prijatá na vysokú školu, ktorú neotvorili, tak som sa trošku nudila a plákala sa s kamarátmi. A tak som si všelikde pospevovala, až jedného dňa ma oslovil jeden človek, či by som nechcela prísť do štúdia, ja som prišla a to bol úplný začiatok a mala som už dávno, dávno po 18. Viem, aký máš byť tam, ak otvoríme dvere snou, z lásky ťa spovedám. Ja by som chcela zaželať Fashion televízii čo najviac divákov, veľký úspech, aby si vás diváci sami vyhľadávali, aby z vás mali radosť a pomimo toho sa aj ľúbili a radovali sa zo života. I love Fashion TV. Čau.